Teraz si ukážeme postup pri účtovaní položiek. Prejdeme si operácie súvisiace s pridávaním položiek, zadávaním zliav, zmenou predajnej ceny, úpravou účtovaného množstva a na záver si ukážeme, akým spôsobom je možné upravovať už naúčtované položky. Tieto je možné pridať viacerými spôsobmi, napríklad so snímaním čiarového kódu pridáme jeden kus tovaru. Zadaním kódu tovaru a stlačením tlačidla plus pridáme ďalší jeden kus tovaru. V prípade, že je čiarový kód poškodený a snímač ho nevie prečítať, je možné ho zadať ručne a potvrdiť stlačením tlačidla PLU. Teraz si ukážeme, ako sa zadáva množstvo práve účtovanej položky. Najprv zadáme želané množstvo a potom stlačíme tlačidlo množstvo. Ako je možné vidieť, na displeji operácií sa objaví zadané množstvo, zároveň je možné napríklad nastaviť zľavu, ktorá bude aplikovaná na túto položku. Najprv musíme zadať percentuálnu hodnotu zľavy a následne stlačíme tlačidlo zľava. Opäť je možné vidieť na displeji operácií aplikovanú zľavu. Na záver určíme tovar, ktorý bude účtovaný napríklad zadaním čísla PLU. Účtované množstvo, zľava, prípadne iná predajná cena sa nazývajú modifikátory. Tieto je možné zadávať v rôznom poradí, uvedieme iný príklad. Predajnú cenu tovaru upravíme zadaním príslušnej ceny a stlačením tlačidla cena. Ďalej zadáme napríklad množstvo. Opäť môžete vidieť, ako sa na displeji operácií zobrazujú aktuálne zadané modifikátory. Na záver zadáme plus kód tovaru a stlačíme tlačidlo PLU. Keďže množstvo je asi najčastejšie ručne zadávaným parametrom pri účtovaní, pre zjednodušenie stačí zadať množstvo a bezprostredne za ním zosnímať čiarový kód. Ak sa pri zadávaní informácií pomýlite, stačí stlačiť tlačidlo C a zadať správny údaj znova. Ako ste si mohli všimnúť, stlačením tlačidla C sa zrušia všetky zobrazené informácie na displeji operácií. Teraz zadáme správnu hodnotu. Ak potrebujete upraviť niektorú z už naúčtovaných položiek, stačí na danú položku kliknúť a zadať požadované zmeny. Na displeji operácií sa zobrazia základné informácie danej položky. Môžeme napríklad zadať zľavu, prípadne zmeniť množstvo, alebo aj predajnú cenu. Opätovným kliknutím uložíme zmeny a zároveň zrušíme označenie danej položky. Displej operácií sa uvedie do počiatočného stavu. Občas sa ocitnete v situácii, že je potrebné odstrániť niektorú z už naúčtovaných položiek, a to najčastejšie v prípade omylu, alebo ak sa zákazník rozhodne, že daný tovar si nechce kúpiť. Ak stlačíte tlačidlo odobrať, bude odstránená naposledy pridaná položka. Ak chcete odobrať inú ako poslednú položku, je potrebné najprv túto označiť kliknutím a až potom stlačiť tlačidlo odobrať. Ako ste mohli vidieť, účtovanie položiek v aplikácii IKEL POS pokladňa je skutočne jednoduché a prehľadné. Ďalšie informácie nájdete na stránke www.ikel.sk.